kitchen partner. To som tuším robil, to je umývať tu vodou. Tak by dať umývať a... Pomáhač kuchárovi. Hej. Na kuchyni vlastne. To som robil týždeň. Hovorí, že baba tam prišla, prišlo aj 200 mailov, zobrala nám 200 mailov, daj leder. Ani neprečítala. Nič. Grove Road. Aj my vezieme sa v poschodovom autobuse. Teraz si už to video ozaj nahráva. Queen's Road. Ešte rozmýšľam, či by som išiel pozrieť miesto, kde som na riadu. To je na Seven Sisters zastávka. Ako vyzerá to dobrom nakonec tu. Ale len z tej zastávky si to pozrieť. Walthamstow Central Station. Aka station? Central Station. Poďme dole. Na hentej? Na najbližšej. My ideme vystupovať. Bye bye.